aby tí mladí vládli držali ďalej tú tradíciu, čo sú naši pradedkovia takto, čo to bolo. Ale mám toho názoru, že jeho miesto, to kráľovstvo nemôže nikto vybrať, čo oni sa strojá na to. Lebo ja som to dal to porovať a vy si možno videli tú veľkú oslavu, čo spravili. Toľko by som chcel dodať. Ale oni všetko tak polámu, tí Romáci sa hnevajú na neho. Má takú veľkú. Zvykli sa skrátka proti nemu. Aký je vlastne ten proces vlastne toho vymenovania, respektíve čo im podávali? Ja neviem. Preto prosím vás pekne, lebo on, tento pán Botoš Očul, rozprávalo sa, že nejaké kartičky robili za 20 eur nejaký z Komárna, jak sa on volá, Ideš, Rafael, Karol sa volá a dával cigáňom tam romským, oni po 20 eur predával tie kartičky. No a kvôli tomu, že toto zastavil ten pán Botoš toto, že aby sa to nerobilo, že to je špinavosť, lebo povedzme má nejaké nejaký sociálku má 60 korun alebo 80 a on bere 20 eur za nejakú vytlačenú kartičku, čo si sám doma robí. Toľko by som mal.